Na tvorbe encyklopédie aktívne spolupracujú aj obyvatelia dedín. Sami pouzujú pred fotografom niekedy aj v storočných krojoch. Veľmi som túžil, aby z obcí Nižných a Vyšných Ružbách bola táto možnosť prezentovať naše ľudové kroje, pretože je to dedičstvo po našich otcoch, po dedoch a po matkách. Kroj, ktorý mám na sebe, je ľudovým goralským krojom z obce Ružbachy, konkrétne z Nižných Ružbách. Mám ho po pradedovi. Snažíme sa, aby tá osoba s tým krojom vyzerala autenticky, aj keď je to fotené v roku 2017. Fotografie krojov smutočných, svadobných či pracovných sa do encyklopédie fotia zo štyroch strán. Okrem popisu častí krojov sa bude výskumný tým zaoberať aj materiálmi, z ktorých boli tvorené. Budeme sa snažiť rozlíšiť to, čo už vlastne nepatrí do tejto tradičnej formy, keďže aj ľudový odev podliehal rôznym takým modným vplyvom, ktoré do toho momentálne teda nepatria. Pred objektívom fotoaparátu doposiaľ pouzovalo vyše 300 ľudí z 15 obcí. Vzniklo viac ako 1500 fotografií v obciach goralských, rusínskych aj nemeckých. Niektoré z nich budú súčasťou výstavy v roku 2018. Začali sme s tými, kde ešte tá tradícia je a kde fungujú súbory a tak ďalej. Čiže to išlo jednoduchšie, ale už sa dostávame k tým obciam, kde neexistujú folklórne skupiny, súbory, kde už je menej ľudí takých, ktorí zachovajú tie tradície, takže čím ďalej, predpokladám, že to môže byť ťažšie. V okrese Stará Ľubovňa je 44 obcí, preto chcú vo výskume pokračovať, aby zachovali odkaz pre budúce generácie aj o 100 či 200 rokov. Projekt s názvom Poznaj svoj kroj je realizovaný Ľubovňianským osvetovým strediskom s podporou Úradu vlády Slovenskej republiky z programu Kultúra národnostných menšín. Alena Dudláková, RTVS.